Exkluzívne iba u nás ponúkame na predaj výnimočný pozemok o rozlohe 10 808 m2 v obci Jahodná v katastrálnom území Malé Blahovo. Pohodlný prístup na pozemok je zabezpečený asfaltovou cestou a samotný pozemok je kompletne celý opletený. Všetky inžinierské siete máte priamo na pozemku. Podľa územného plánu je plocha určená na poľnohospodársku výrobu, na pozemku sa nachádza stavba, kravín a jeho regulatív G146 umožňuje pružnosť v podnikateľskom využití. Preto ak vás naša ponuka zaujala, neváhajte nás kontaktovať a radi vás uvidíme v Jahodnej na obhliadke. Majte sa pekne.